Radka, Piratka. Dojte! Ježiš, to bude prúser. Otec ma zabije. Zastav! Prosím ťa, nevrieskaj a ukľudni sa. Žive ti? Normálne zastav a vystúpime, lebo nás zastrelia. Dobrý deň, pani vodička. Dobrý deň. Vieme, čo sme urobili? Áno, áno, všetko viem. Prekročili sme rýchlosť, ale ja som sa chcela iba s kamarátom prejsť a trošku som sa pozabudla. A to nie je všetko. Mám 16 a nemám vodičák. Vieme to urobiť tak, aby sa to nedozvedel môj otčim? To auto som si požičala. Kto je váš otčim? Derek Toffy. To je on. Ten, čo má tú autodielňu a predáva ojazdené vozidlá. Viete nám, slečna, povedať, kde sa teraz nachádza váš otčim? Prosím vás, nehovorte mu to. Bola som k vám úprimná. Nebojte sa, slečna. Teraz nejde o vás, až v druhom rade. Poviete nám, kde sa nachádza? Púpavová 18. Býva u mami. Vozidlo sa vám samozrejme zabavuje. Mladý muž, môžete si vystúpiť? Hodíme vás domov. Ak pôjdeme policajným autom domov, tak nemusíte úplne zastavovať pred domom, dobre? Dobre. Prosím,